Prvý strelecký pokus tohto stretnutia, ktorý končí gólom. Rafinhu doplachtila a skončila až za belgickým brankárom, ktorého by som samozrejme nevinil, pretože to bola veľmi nepríjemná strela, ktorá, ako sa hovorí v brankárskej terminológii, išla rovno za háčky. A pravdu povediac, z takejto pozície, čo sa nevidí každý deň. Čo teraz Thomas Müller našiel nabiehajúceho Ribériho. Franck Ribéry už je v pokutovom území. Thibaut Courtoisa, Franck Ribéry to robil šikovne. Je to nádherný gól. Famózna akcia Bayernu Mníchov, na konci ktorej bol kapitán Thomas Müller. The Blues po skvelej akcii Francka Ribériho, Thomas Müller, ktorého pohyb teraz nezachytil Cesc Fabregas. A razom je to veselšie pre Carla Ancelottiho a jeho zverencov. Müller. Thomas Müller, jeho pekná strela! Famózny gól! Takto nejako poznáme starého dobrého Thomasa Müllera. Už mi začína byť trochu ľúto belgického brankára v službách Chelsea, Thibaut Courtoisa. Ktorý podľa môjho názoru nemal nárok zasiahnuť ani pri jednom gólovom momente. Kanté. Výborne teraz prenechal loptu William Mosesovi. Dobrý prízemný center. Krásna strela je to famózny gól Marcosa Alonsa. Zásah v tých posledných 5 či 8 minútach. Nechcem sa hrať alebo pasovať do úlohy múdreho, ale tie kombinácie v okolí pokutového územia Tomáš Tarkeho boli stále čoraz viac lepšie a lepšie. Možno by som nečakal takéto zakončenie. Бавария, начавшая со счета 3-0, получает, по сути дела, 2 мяча по одному в концовках из каждого из таймов. Маркос Алонсо в самом конце, на последней минуте компенсированного времени первого тайма. И вот на 85-й игранной борьбы у ближнего.